To nadiktovať, prosím vás. Počúvajte, 033 74 221 82. Áno, presne tak. Takže mal som to dobre zapísané, pardon. Spravil som hrúbku. Dobre. Tak a... Môžem pomôcť? Kam je toto číslo? Číslo je Kino Usmal Hlohovci. Kuno Ismail. Hlohovci, áno. Kuno Ismail. Dobre. Dá sa tam zohnať aj niečo jesť na večer? So s partnerkou. Nejaké také... Môžem pomôcť? Takto nemôžete pomôcť? Nejaký... Pýtam, ako vám môžem pomôcť? Či nejaká reštaurácia alebo niečo na tento štýl, nejaký fast food? Hlohovci? Áno. Je to fakt fajn, že aj v dnešnej dobe je niekto, kto by takto vedel poradiť, akože. Lebo keď si sám neviem zohnať túto informáciu, rád by som to prijal takto, akože. Ako fast food je Hlohovci jedine lahôdky, ale... Lahôdky, a čo to znamená lahôdky? Je to niekde v meste? Je to na ulici na meste Svätého Michala. Svätého Michala. Tam sú také dva kostoly. Pri ktorom to je? Tam je jeden taký, že... Prepáčte, pani, ja vôbec nepoznám, neviem vám poskytnúť informácie. A odkiaľ ste? Nie ste z Hlohovca? Ja som bol v tom, že voláme do Hlohovca na tú základňu. Rozumiem. Takže Svätého Michala píšem si, áno. Ako sa volal ten fast food? Lahôdky. Fast food lahôdky, áno. Dobre, tak ja vám ďakujem. Dúfam, že zažijeme krásny večer s partnerkou. Do počutia. Pekne, čo do počutia. Čo si jebe? A to som... Čo, chcem ísť do kina, akože. Dalo by sa niekde v Hlohovci, akože. Je nejaké kino, prosím vás? Hlohovec. Hlohovec, áno. Zapíšte číslo Lady. Haló, počujeme sa. Zavoláme tam. Počujem vás, malý moment vyhľadávam. Áno. Hlohovci jedine Kino Usmil, tam vám viem poskytnúť číslo na informácie. A nevedeli by ste mi povedať, čo dnes hrá? Môžem skúsiť vyhľadať Ďakujem. na svojej stránke. Ďakujem, ste fakt ochotná. A to číslo zistí aj. Lebo už vieme, že nič sa nehrá. My tam ešte musím zavolať. Musí o čo hrať. Nemusí. Informácie už máme. Chalani, ja si myslím, že niečo musí hrať. Určite niečo hrá. Babi. Haló, počujeme sa. Ďakujem. Janči, prosím ťa, ale rýchlo. A hneď to bude, tak pani to vyhľadáva. Čo mám ja spraviť, akože? Nemáme tam evidované priamo, čo dneska budú hrať a na stránke je jedine telefónne číslo. Telefónne číslo, mohol by som ho poprosiť? Samozrejme. Ďakujem. 033 tuším. Mám možnosť si zaznačiť. Číslo je s predvoľbou 033. 03, prosím? 033. 033, píšem si, to je predvoľba Hlohovca? Predvoľba Hlohovca? Áno, predvoľba Hlohovca. 742. Áno, píšem si 742 21. 21 82. 8, prosím? 82. Ďakujem, takže telefónne číslo je 033 74 32 182. Nie, úplne inak som vám ho povedala. Ako? A prosím, 033 033. 742 Áno, tak to mám zaznačené, veď. 21. Áno. No veď to som vám nadiktoval teraz. Povedali ste mi 318. 318, kde? Chcete vás priamo aj prepojiť? Nie, ja tam zavolám sám, ale kde som spravil Milku? Hrúbku, kde som spravil? Veď som vám povedal presne to číslo, čo som vám nadiktoval. Vy si z nás robí mi jeblánu. Pravdu. Chceli by sme sa najesť v Hlohovci. Je tam nejaká možnosť fast food alebo reštaurácia? Vyhľadám malý moment. Ďakujem. Je tam viacero reštaurácií. Máte Áno. konkrétnu vybratú, alebo... Nemám vybratu, chcel by som sa spýtať, aký je výber. Reštaurácia alebo fast foody? Nie je reštaurácia u Janosov. Jánosov? Potom nasleduje
Mareka. Mareka nepoznáme. Ďalej. Potom je tam reštaurácia spojená s vinárňou. Rozumiem. Ďalej. Reštaurácia Terasa s donáškou. To čo znamená s donáškou čoho? Donáška jedla. Donáška jedla? A čo ešte poskytujú? Aké služby? Reštaurácia Terasa, to ma oslovil. Nemáme bližšie informácie. Nie sú bližšie informácie, takže je tam v podstate iba možnosť donášky, áno? No môžete sa priamo nájsť do reštaurácie alebo zavolať, objednať si... Rozumiem, áno. Mohli by ste mi nadiktovať ich telefónne číslo, prosím? Ďakujem, ste ochotná. Nepočul som. 033 Ďakujem, 033 730 73, prosím. 73 730, ďakujem, ďalej. 01 01, môžete diktovať ďalej, áno. 59. Fajn, mám zaznačené, takže číslo je 0933 730 156. Teraz vám presne povedali a... Vypočujem si, áno, áno. Povedali ste 0933 730 156. 159 mám zaznačené, 159 som si zaznačil do telefónu. 033 Rozumiem? No, rozumiem. 033 Áno, mám. 730 Mám. 01 Mám. 59. Mám. Takto som to mal zaznačené. Prečítali ste Pani, viete čo? Ja vám ďakujem. Pani, ja vám ďakujem. Ste neochotná. Bohužiaľ, ďakujem. Dovidenia. Do počutia. Ešte budem mať aj zlú náladu z toho, Čo tie veči? telefón presne, že by premietal. Ti to jebe do ucha, kam. sa majte ľudia. Čau. Maj sa. Opúšťam túto zámavku. Iba. Nezdvíhajú. Zavolaj tam, že nezdýchajú nám tu v kine. Volal som do toho kina, ktoré ste mi poradili a nedvíham mi telefón. Prosím, veľmi slabo vás počujem. Nezdvihli mi telefón, som volal do toho kina, jak ste mi diktovali telefónne číslo teraz. Nedvíhajú mi telefón, čo mám robiť? Pravdepodobne tam nebudú. Alebo skúste zavolať neskôr, možno majú nejakú robotu, ja vám neviem povedať, čo oni momentálne teraz robia. A čo si myslíte, čo by som mal teraz spraviť? Som to povedal, skúsiť zavolať neskôr, ak to nezdvihnú, pravdepodobne tam už nikto nie je v týchto večerných hodinách. Ona tá ojebáva, Ondrej! Tak si myslíte, že tam mám zavolať? Áno. Veď som tam teraz volal. Hoďa si kokoty! Nemôžeš byť neslušný.